Chodníky na najväčšom sídlisku v Prešove na Sekčove a chodníky na jednom z bardejovských sídlisk. Nakrúcali sme v ten istý deň. Rozdiel je viditeľný na prvý pohľad. Veľmi z toho sme znepokojení, že vôbec to nie, že sa nikto o to nestará. Otrasné to je. Posypané sú furt. Bapos trošičku mal by v tých takých vzdialenejších oblastiach posypovať, ako je Počibenia pod Lipka. Hoci sú obe mestá rozdielne veľké, obe majú na údržbu vypracované podobné koncepcie a podľa nich sa dispečeri rozhodujú, kam pošlú techniku prioritne. To samozrejme zameriavame na centrum mesta, ako aj líniové chodníky, ktoré sa teda napájajú, rovnako aj chodníky, kde sa sústreďuje najväčší počet obyvateľov, či sú to už školy, škôlky, obchodné centra. Poslanci kritizujú, že sa technika na sídliska a okraje mesta dostane neskoro alebo vôbec. Určite kompetentní by sa mali na to pozrieť, či ten plán je v poriadku. V Bardejove majú plán nastavený podobne, ale dokážu vyčistiť aj okrajové časti mesta. Ešte v lete totiž nakúpili nové stroje. Toto je aktuálne v Bardejove najväčší pomocník pri údržbe chodníkov. Dokáže nahradiť až 20 pracovníkov ručného čistenia. Je to kosačka, ktorá sa v zime mení na pluh s posýpačom. Ak nestíha, nasadia ju aj v noci. K dispozícii majú 4 stroje. Nehovorím, že je na 100% robená zimná údržba, to ani nebude zrejme. Ale myslím, že schodnosť a zjazdnosť sa nám darí udržať stabilne. Obe mesta využívajú pri údržbe chodníkov aj aktivačných či sezónnych pracovníkov. Tí pomáhajú ručne lopatami. V Prešove ide o 250 km trás, v Bardejove iba 50. A jedna aj druhá radnica má však k dispozícii približne 100 takýchto robotníkov. Menší Bardejov totiž na novú povinnosť myslel a rozloženie svojho pracovného nasadenia naplánoval už v lete. Diana Murdziková, RTVS.